Domov sociálnych služieb pre deti a dospelých v Šintave bol založený v roku 1992. Za tie roky sa tu vystriedalo nielen množstvo klientov, ale aj zamestnancov. My sme sa s našou kamerou zúčastnili na oslave 25. výročia tohto zariadenia a bolo veru poriadne veselo. Zariadenie vzniklo v roku 1992 a bolo evidované ako ústav. Postupne prešlo transformáciou a dnes nesie názov Domov sociálnych služieb pre deti a dospelých. Oslava 25. výročia sa niesla vo veľmi príjemnej atmosfére. Vaša práca si vyžaduje nielen vysokú odbornosť, ale myslím si, že v prvom rade ľudskosť. A to, čo dosahujete, to je dané, tie dobré výsledky, práve tou ľudskosťou. V zariadení sa kladie veľký dôraz na rodinnú atmosféru a profesionálny prístup. Pre klientov tam zabezpečujú ambulantnú, týždennú, ale aj celoročnú formu pobytu. Celková kapacita nášho zariadenia je 14 klientov, 12 je na pobytovú formu, 2 denne prichádzajú na ambulantnú. Samozrejme, že denne aj odchádzajú. 6 sú týždenní a 6 sú celoroční. Máme vyplnenú kapacitu. Snažíme sa a som na to hrdý, že aj v našej obci vieme pomáhať takýmto zdravotným postihnutým ľuďom, ktorí sa v tomto zariadení nachádzajú. Niektoré z tých detí, ako ich môžem nazvať, sú tu od mladosti a teraz sú už dospelí. Takže môžem povedať, že vyrastli v Šintave. I keď je väčšina klientov imobilná, personál sa snaží, aby sa zapájali do všetkých aktivít a čo najmenej času trávili na posteli. Veľmi radi využívajú aj špeciálne trojkolky alebo hrajú stolný tenis. Napriek tomu, že zo 14 klientov máme polovičku imobilných, všetci sa zúčastňujú terapii. V týchto priestoroch máme spoločné priestory v hlavnej budove, ale máme ešte hospodársku budovu, v ktorej máme miestnosti na terapie. Tam sú rehabilitácie, masáže. Je to veľmi súdružná komunita a si myslím, že tu na každý cíti to obrovské nasadenie tých ľudí, ktorí tu pracujú a že to, že klienti sa dobre cítia. To na nich vidieť, u nich sa to nedá zakryť. I keď zariadenie prešlo kompletnou rekonštrukciou a je úplne bezbariérové, jeho kapacita je obmedzená. Momentálne už majú na zozname ďalších 25 záujemcov. My vehementne sa budeme usilovať v spolupráci s obecným úradom Šintava dať tú perspektívu aspoň v časti z tých, ktorí sú čakatelia v tom našom poradovníku a rozšíriť v rámci areálu toto naše zariadenie. Za obetavú prácu sa poďakoval riaditeľke zariadenia a celému kolektívu pamätnou medailou predseda a podpredseda kraja. No a k peknému výročiu samozrejme patria aj gratulácie do ďalších rokov. Určite minimálne ďalších 25 rokov a takých úspešných, ako boli tieto posledné 4, pretože tak, ako sa zveladilo toto zariadenie, naozaj klobúk dolu. Pre televíziu Krea Stanislava Janegová.